Vegetariánstvo. Argumenty z hľadiska karmy, zdravia a ekonomiky. Môže vegetariánska strava zlepšiť alebo navrátiť zdravie? Môže ochrániť pred určitými chorobami? Zástancovia vegetariánstva hovoria áno mnoho rokov, i keď donedávna ich v tom moderná veda príliš nepodporovala. Zdravotníci začínajú teraz pozerať na vegetariánstvo inak, keďže súčasné lekárske výskumy potvrdzujú očividné súvislosti medzi konzumáciou mäsa a chorobami ako je chemická choroba srdca a rakovina. Už v roku 1961 Journal of American Medical Association napísal, 90 až 97% srdečným chorobám sa dá predísť vegetariánskou stravou. Od tej doby niekoľko dobre vypracovaných štúdií vedecky preukázalo, že popri tabaku a alkohole je konzumácia mäsa najväčšou príčinou úmrtia v západnej Európe, Spojených štátoch, Austrálii a iných vyspelých štátoch. Ľudské telo jednoducho nie je schopné rozložiť nadmerné množstvo zvieracieho tuku s cholesterolom. Celkom 214 vedcov vykonávajúcich v 23 zemiach výskum arterosklerózy sa takmer dokonale zhodlo na tom, že medzi stravou, hladinou cholesterolu v krvi a ochorením srdca existuje priama súvislosť. Ak človek prijíma v potrave viac cholesterolu ako jeho telo potrebuje, čoho sa obvykle dopúšťame pri konzumácii mäsitej stravy, nadbytočný cholesterol vytvára v ľudskom organizme veľké problémy. Hromadí sa na vnútorných stenách ciev a zmenšuje v nich prietok krvi. To vedie k ochoreniam srdca, mozgu a iných životne dôležitých orgánov. Vedci Milánskej univerzity a nemocnice v Maggiore dokázali, že nízku hladinu cholesterolu v krvi môžu naopak udržovať rastlinné bielkoviny. V referáte britského lekárskeho časopisu The Lancet Sirtori uvádza, že ľudia s vysokým obsahom cholesterolu v krvi spojeným s postihnutým srdcom si môžu pomôcť stravou, ktorá obsahuje iba rastlinné bielkoviny. A čo rakovina? Štúdie posledných 20 rokov jasne potvrdzujú súvislosť medzi jedením mäsa a rakovinou hrubého čreva, konečníka a maternice. Tieto druhy rakoviny sú vzácne medzi tými, ktorí mäso jedia málo alebo vôbec, ako adventisti, Japonci, Indovia a podobne. Medzi spoločnosťami pojedajúcimi mäso neobmedzene je naopak rakovina veľmi rozšírená a stále ohrozuje väčší počet ľudí. Iný článok v časopise The Lancet uvádza, ľudia žijúci v oblastiach s vysokým výskytom rakoviny čriev majú vo zvyku živiť sa stravou s vysokým obsahom tuku a živočíšnych bielkovín, zatiaľ čo ľudia žijúci v oblastiach s nízkym výskytom preferujú prevažne vegetariánstvo s malým množstvom tuku alebo mäsa. Rollo Russell vo svojich poznámkach o príčinách rakoviny hovorí, objavil som, že z 25 národov konzumujúcich prevažne mäso, má 19 národov vysoké percento výskytu rakoviny a iba jeden národ má percento nízke. Z 35 národov, ktoré mäso jedia málo alebo vôbec, som však ani u jedného vysoké percento výskytu rakoviny nezaznamenal. Prečo je teda organizmus mäsožravca ku všetkým týmto ochoreniam náchylnejší? Biológovia a odborníci pre výživu jasne dokazujú, že ľudské zažívacie ústroje jednoducho nie sú k tráveniu mäsa uspôsobené. Mäsožravé zvieratá majú krátke zažívacie ústroje, ktoré sú trojnásobkom dĺžky ich tela, aby sa mäso z tela dostalo pokiaľ možno čo najrýchlejšie, pretože pri jeho rozklade vznikajú toxické látky. Keďže rastlinná potrava sa rozkladá oveľa pomalšie, majú bylinožravci črevá najmenej 6-krát dlhšie ako ich telo. Človek má dlhé črevné ústroje bližšie k bylinožravcom. Takže keď je mäso, veľké množstvo otravných látok preťažuje ľadviny a môže na jednej strane viesť k pakostnici, artritíde, reumatizmu a na druhej strane k rakovine a arteroskleróze ciev. Nemôžeme zabudnúť ani na chemikálie pridávané do mäsa. Ako náhle je zviera porazené, začína sa jeho telo rozkladať a po niekoľkých dňoch začne šednúť a zelenať. Mäsový priemysel maskuje toto odpudzujúce sfarbenie prísadou dusitanov, dusičnanov a iných konzervačných látok, aby mäso dostalo jasnú červenú farbu. Výskumy odhaľujú, že veľa z týchto látok je taktiež karcinogénnych. Celú situáciu zhoršuje taktiež obrovské množstvo chemikálií, ktoré zvieratá dostávajú ešte za svojho života v krmive. Gary a Steven Nalovi nám vo svojej knihe Jedy vo vašom tele odkazujú, že by sme si mali dvakrát rozmyslieť, než kúpime ďalší biftek alebo šunku.
Zvieratá sú vykrmované a udržované pri živote nepretržitým podávaním ukáľudňujúcich prostriedkov, hormónov, antibiotík a 2400 iných drog. Tento proces začína už pred narodením a pokračuje dlho po smrti. Tieto rôzne chemické látky sú aj naďalej v mese, ktoré konzumujete, ale zákon nepožaduje, aby bol ich zoznam uvedený na obale. Neboli predsa ľudské bytosti stvorené ako všežravci. Nepotrebujeme živočíšne bielkoviny. Odpoveď na obe otázky znie: nie. Aj keď niektorí historici a antropológovia tvrdia, že človek je z historického hľadiska všežravec, naša anatomická stavba tela, zuby, zažívací systém uprednostňuje nemesitú stravu. Americká spoločnosť pre výživu poznamenáva, že väčšina ľudstva sa počas histórie vždy živila vegetariánskou alebo skoro vegetariánskou stravou. Aj v tých najpriemyselnejších krajinách sa ešte pred 100 rokmi mäso jedlo veľmi málo. Všetko začalo až s mraziacimi boxmi a konzumnou spoločnosťou 20. storočia. Ani v našom storočí sa ale ľudské telo jedeniu mäsa neprispôsobilo. Významný švédsky vedec Carl von Linné uvádza: vnútorná a vonkajšia stavba ľudského tela porovnávaná so stavbou tela zvierat ukazuje, že prirodzenou stravou človeka je ovocie a zelenina. Anatómiu mäsožravých a bylinožravých zvierat porovnáva tabuľka uvedená v obrázku. Pokiaľ ide o otázku bielkovín, doktor Pavo Airola, uznávaná autorita v oblasti výživy a prírodnej biológie, hovorí: pred 20 rokmi bola doporučovaná denná dávka bielkovín 150 gramov, teraz klesla na 45 gramov. Prečo? Pretože spoľahlivé svetové výskumy potvrdili, že náš organizmus toľko bielkovín nepotrebuje a že skutočná denná potreba je 30 až 45 gramov. Nadmerná konzumácia bielkovín je teda nielen plytvaním, ale v skutočnosti vážne poškodzuje telo a spôsobuje nebezpečné choroby ako rakovina a ochorenia srdca. Ak chceme, aby naša strava obsahovala denne 45 gramov bielkovín, nie je nutné jesť mäso. Môžeme ich získať z čisto vegetariánskej stravy tvorenej rôznymi obilninami, strukovinami, orechmi, zeleninou a ovocím. Mliečne výrobky, obilniny, strukoviny a orechy sú koncentrovanými zdrojmi bielkovín. Napríklad syr, arašidy a strukoviny obsahujú v rovnakom váhovom množstve viac bielkovín ako veľká časť druhov mäsa. Až donedávna si ľudia zaoberajúci sa výživou mysleli, že iba mäso, ryby, vajcia a mliečne produkty dávajú úplnú bielkovinovú skladbu, obsahujúcu 8 tzv. Esenciálnych aminokyselín, ktoré si telo nedokáže vytvoriť a že žiadne rastlinné bielkoviny nie sú plnohodnotné. V preklade, že im chýba jedna alebo viac týchto aminokyselín. Výskumy Švédskeho inštitútu Karolinska a Nemeckého inštitútu Maxa Plancka však ukázali, že väčšina druhov zeleniny, ovocia, semien, orechov a obilnín je vynikajúcim zdrojom kompletných bielkovín. V skutočnosti sa rastlinné bielkoviny vstrebávajú ľahšie ako živočíšne bielkoviny a neprinášajú so sebou žiadne jedy. Keď prijímate dostatok prirodzenej stravy, je vylúčené, aby váš organizmus dostával málo bielkovín. Pamätajte, že pôvodným zdrojom všetkých bielkovín je rastlinná ríša. Vegetariáni ju jednoducho jedia priamo, miesto toho, aby najprv živili zvieratá a potom zvieratá jedli. Príliš mnoho bielkovín v strave dokonca znižuje ľudskú energiu. V sériách porovnávacích testov, ktoré vykonal doktor Erwin Fischer z Univerzity Yale, bolo zistené, že vegetariáni pracujú dvakrát tak dobre ako ľudia živiaci sa mäsom. Keď doktor Fischer znížil ich spotrebu zvieracích bielkovín o 20%, ich výkonnosť stúpla o 33%. Nespočetné ďalšie štúdie dokázali, že správna vegetariánska strava poskytuje viac energie ako mäsitá. Dr. Dže Iotekio a V. Kipani z Bruselskej univerzity vo svojej štúdii ukázali, že vegetariáni sú schopní vykonávať fyzické testy 2-krát až 3-krát dlhšie ako mäsožravci a zotavujú sa 3-krát rýchlejšie ako ľudia pojedajúci mäsitú stravu. Vegetariánstvo a ekonomika. Podľa informácií zostavených americkým ministerstvom hospodárstva ide viac než 90% všetkých obilnín vyprodukovaných v Amerike na výkrm zvierat, ktoré skončia na jedálnych stoloch, hlavne kráv, prasiat, oviec a hydiny. Vo Veľkej Británii je to 85%. Už samotné spracovanie obilia ako prostriedku k produkcii mäsa je neuveriteľne nákladné.
Čísla amerického ministerstva hospodárstva hovoria, že za každých 16 kg obilia, slúžiacich na výkrm dobytka, získame iba 1 kg mesa. V knihe Strava pre malú planétu nás Francis Moore Lapé vyzýva, aby sme si predstavili, ako sedíme pri 200-gramovom bifteku. Potom si predstavte miestnosť naplnenú 45 až 50 ľuďmi s prázdnymi miskami pred sebou. Za vykrmovaciu cenu vášho bifteku by sa každá z týchto misiek mohla naplniť varenou obilnou kašou. Vyspelé štáty ale takto plytvajú nielen svojim vlastným obilím, ale dovážajú tiež rastlinné krmivo bohaté na bielkoviny z chudobných krajín. Dr. George Borstrom, autorita v geografii potravín, odhaduje, že celá tretina úrody podzemnice olejnej v Afrike, obsahujúcej rovnaké množstvo bielkovín ako mäso, končí v žalúdkoch dobytku a hydiny západnej Európy. V rozvojových krajinách človek spotrebuje približne 200 kg obilia ročne, väčšinu z toho priamou spotrebou. Priemerný Európan alebo Američan však naproti tomu spotrebuje ročne asi 1000 kg obilia, ako zdôrazňuje odborník v otázke potravín Lester Brown. 90% však z toho najprv nakrmi zvieratá vo výkrmoch. Priemerný Európan alebo Američan konzumujúci mäso, hovorí Brown, spotrebuje 5-krát viac potravinových zdrojov ako priemerný obyvateľ Kolumbie, Indie alebo Nigérie. Tieto skutočnosti viedli odborníkov k záveru, že svetový problém hladovania je umelo navodený. Dnes produkujeme viac než dosť potravy pre všetkých ľudí na tejto planéte, ale zachádzame s ňou veľmi márnotratne. Harvardský odborník v oblasti výživy Jean Mayer odhaduje, že zníženie produkcie mäsa len o 10% by uvoľnilo dostatok obilia k výžive 60 miliónov ľudí. Inou daňou, ktorou platíme za jedenie mäsa, je zhoršovanie životného prostredia. Silne znečistené stoky a odpadné vody z jatiek a výkrmovní vážne znečisťujú potoky a rieky. Rýchlo vychádza najavo, že vodné zdroje sú znečisťované, ale taktiež zbytočne vyčerpávané a v tomto smere prináša mäsový priemysel veľké škody. George Borstrom hovorí, že živočíšna výroba je príčinou 10-krát väčšieho znečistenia ako obývané oblasti a spôsobuje 3-krát väčšie znečistenie ako priemysel. Paul a Annie Ehrlichovi vo svojej knihe Populácia, zdroje a životné prostredie uvádzajú, že vypestovanie 1 kg pšenice vyžaduje iba 60 kg vody, zatiaľ čo na produkciu 1 kg mäsa je potrebné 2500 až 6000 kg vody. V roku 1973 New York Post odhalil otrasné zneužívanie tejto najcennejšej suroviny. Jedna veľká kuracia farma v Spojených štátoch užívala denne 455 miliónov litrov vody, čo je množstvo, ktoré by zásobilo mesto s 25 000 obyvateľmi. Prestaňme sa teraz venovať environmentálnej situácii a poďme sa pozrieť do priemerného amerického obchodu. 1 kg sviečkového bifteku tu stojí asi $4, zatiaľ čo suroviny, z ktorých sa dá pripraviť lahodné, výživné vegetariánske jedlo stojí v priemere menej ako $2 za kilogram. Vegetariánstvo by priemernému človeku ušetrilo tisícky dolárov ročne a $10 000 za celý život. To isté platí pre spotrebiteľov na celom svete. Keď uvážime toto všetko, je ťažké predstaviť si niekoho, kto by sa po tomto všetkom nestal vegetariánom. Etika. Pre väčšinu ľudí sú etické dôvody pre vegetariánstvo najdôležitejšie zo všetkých. Etickým počiatkom vegetariánstva je poznanie, že aj ostatné tvory cítia a že ich pocity sú podobné tým našim. Tak si človek uvedomuje, že svojim jednaním už nechce spôsobovať bolesť ostatným. Esej Etika vegetariánstva z časopisu vegetariánskej spoločnosti Severnej Ameriky odsudzuje tzv. Humáne porážanie zvierat. Mnoho ľudí je v súčasnosti utešovaných pocitom sebauspokojenia z presvedčenia, že zvieratá sú teraz porážané humánnym spôsobom a tak odmietajú všetky morálne argumenty proti pojedaniu mäsa. Skutočné fakty o živote a smrti nevinných zvierat však hovoria samé za seba. Celý život väznených zvierat určených na porážku je neprirodzený a neľudský. Zvieratá sú umelo oplodňované a plemenené, kastrované, vykrmované s prísadou hormónov, aby rýchlo pribrali a po dlhej dobe dopravené na jatky, kde ich čaká smrť. Bodce, elektrické šoky, lámanie chvostov, teror a hrôza vo veľkokomplexoch je doteraz súčasťou moderného chovu, prepravy a porážania zvierat.
Toto všetko prijímať a stavať sa iba proti bezcitnej brutalite posledných pár sekúnd zvieracieho života je prekrúcanie slova humánny. Pravda o porážaní zvierat je šokujúca. Moderne vybavené jatky pripomínajú skôr výjavy z pekla. Jačiace zvieratá sú omračované údermi kladív, elektrickými šokmi alebo uspávacími zbraňami. Potom sú ešte položivé vyzdvihnuté za nohy do vzduchu a pomocou mechanických prepravných systémov sú vláčené továrňami smrti. Sú im zaživa podrezané hrdlá a zatiaľ čo krvácajú, je im odrezávané z tela. Prečo nie je mrzačenie a zabíjanie hospodárskych zvierat regulované rovnakými pravidlami, aké sú určené pre blaho domácich zvieracích miláčikov? Mnoho ľudí by bez pochyby prešlo na vegetariánstvo, keby navštívili jatky, alebo keby osobne museli zabiť zvieratá, ktoré jedia. Pre všetkých, ktorí jedia mäso, by takéto exkurzie mali byť povinné. Pythagoras, známy svojimi objavmi v geometrii a matematike, povedal: O, moji bratia, nepoškvrňujte si svoje telá hriešnými jedlami. Máme obilie, máme jablká ohýbajúce vetvy svojou váhou a hrozno na révach. Sú tu lahodne voňajúce byliny a zelenina, ktoré môžeme variť a zjemniť na ohni, a ani nám nie je odopreté mlieko alebo materinou dúškou voňajúci med. Zem poskytuje štedré bohatstvo potravín a ponúka nám hostiny i bez krvi prelievania, iba zvieratá uspokojujú svoj hlad mäsom, a dokonca ani nie všetky, pretože kone, dobytok a ovce žijú z trávy. V jednej eseji pomenovanej o jedení mäsa rímsky autor Plutarch píše, ako sa vôbec dokážete pýtať, aký dôvod mal Pythagoras k odmietaniu mäsa. Mňa skôr prekvapuje, čo spôsobilo a aké bolo rozpoloženie mysle človeka, ktorý sa poprvýkrát ústami dotkol usadlej krvi a priniesol k svojim perám mäso zabitého stvorenia, ktorý položil na stôl mŕtve nechutné telá a odvážil sa nazvať jedlom a živinami tie časti, ktoré prednedávnom bučali a nariekali, pohybovali sa a žili. Je isté, že nejeme zo seba obrany levov a vlkov, skôr naopak, tieto zvieratá ignorujeme a zabíjame neškodné, krotké stvorenia bez pazúrov a tesákov, ktoré nás vôbec neohrozujú. Kvôli kúsku mäsa ich pripravíme o slnko, svetlo a život, na ktorý majú právo. Lev Nikolajevič Tolstoj napísal: Zabíjaním zvierat kvôli jedlu v sebe človek nevyhnutne potláča svoju najvyššiu duchovnú schopnosť, súcit a milosrdenstvo k živým stvoreniam ako je on sám a otupovaním svojich vlastných citov sa stáva krutým. Taktiež upozornil: Pokiaľ sú naše telá živými hrobkami zabitých zvierat, ako môžeme očakávať, že na Zemi zavládnu ideálne podmienky? Ak strácame úctu k životu zvieraťa, strácame úctu aj k životu človeka. Pred 26 storočiami povedal Pythagoras: Tí, ktorí zabíjajú zvieratá, aby jedli ich mäso, majú sklon vraždiť svojich blížnych. Máme strach zo zbraní, bomb a rakiet nepriateľov, ale môžeme zavierať oči pred bolesťou a strachom, ktorý im sami prinášame tým, že každý rok vraždíme vyše 3 miliardy cicavcov a 22 miliard hydiny. Každým rokom stúpa počet zabitých rýb na bilióny. A čo povedať o desiatkách miliónov zvierat zabitých každoročne vo výskumných laboratóriách, pre kožušinu alebo zastrelených pri športe? Môžeme snáď poprieť, že takéto zaobchádzanie so zvieratami len stupňuje našu surovosť a krutosť. Leonardo da Vinci napísal: Človek je zaiste pánom tvorstva, pretože vo svojej brutalite predbehne všetky zvieratá. Žijeme zo smrti iných. Sme ako cintorín. A dodal, prídu časy, kedy sa ľudia budú pozerať na zabitie zvieraťa, ako sa pozerajú na zabitie človeka. Mahatma Gandhi cítil, že etické princípy sú pre celoživotné rozhodnutie k prechodu na vegetariánstvo silnejšou podporou ako zdravotné dôvody. Cítim, povedal, že duchovný pokrok na istom stupni vyžaduje, aby sme prestali zabíjať naše blížne tvory pre uspokojovanie telesných potrieb. Prehlásil tiež: Veľkosť národa a jeho morálnu vyspelosť môžeme posudzovať podľa toho, ako zachádzajú so zvieratami. Je taktiež extrémne pokrytecké, keď ľudia, ktorí vraždia zvieratá, alebo ich vraždenie a koncentračné tábory financujú nákupmi mŕtvol v supermarketoch tvrdia, ako oni zvieratka majú radi. Často sa rozplývajú nad psíkmi a domácimi zvieratkami, ktoré vraj milujú. O 5 minút na to ale nemajú problém iné cítiace zvieratko pchať do svojich úst.
Keď ich na to niekto upozorní, tak len pokrytecky zašomrú niečo v tom zmysle, že ale veď tie sú na to určené. Náboženstvo. Všetky dôležité písma človeku prikazujú, aby žil bez zbytočného zabíjania. Starý zákon hovorí, nezabiješ. Toto sa bohužiaľ mylne vykladá iba ako dôkaz na vraždu. Ale pôvodná hebrejčina znie, lo tircach, čo v doslovnom preklade znamená nezabiješ. Úplný hebrejsko-anglický slovník doktora Rúbena Alkalajho hovorí, že slovo tircach, hlavne v klasickom hebrejskom použití, sa vzťahuje na akýkoľvek druh zabíjania. Nie len nutne na vraždu človeka. Aj keď starý zákon obsahuje isté nariadenia ohľadne pojedania mäsa, je jasné, že ideálnym stavom je vegetariánstvo. V knihe Genesis 1.29 nachádzame, ako Boh samotný prehlasuje: Dal som vám na celej zemi každú bylinu nesúcu semená aj každý strom, na ktorom rastú plody so semenami. To budete mať za pokrm. Aj v ďalších knihách Biblie veľkí proroci jedenie mäsa odsudzujú. Pre mnoho kresťanov je hlavným kameňom úrazu viera, že Kristus jedol mäso a ďalej mnoho dôkazov na jedenie mäsa v Novom zákone. Ale podrobnejšie štúdium pôvodných gréckych rukopisov ukazuje, že veľká väčšina slov preložených ako mäso sú trofe, brome a iné slová, ktoré jednoducho znamenajú potrava alebo jedenie v najširšom slova zmysle. Napríklad v Evangeliu svätého Lukáša 8.55 čítame, že Ježiš vzkriesil ženu zo smrti a nariadil, aby jej dali mäso. Pôvodné grécke slovo, prekladané ako mäso je fago, čo znamená iba jesť. Grécky výraz pre mäso je kreas a nikdy sa nepoužíva v spojení s Kristom. Nikde v Novom zákone neexistuje žiaden priamy dôkaz, že by Ježiš jedol mäso. Je to v súlade so slávnym proroctvom Izajáša o Ježišovom príchode: Panna počne a porodí syna a dá mu meno Imanuel. Bude jesť smotanu a med, aby dokázal zavrhnúť zlé a voliť dobré. V islame sú tiež zmienky tejto kultúry. Žiaci sa proroka Mohameda pýtajú: v pravde existujú odmeny za naše dobrodenie, ktoré činíme štvornožcom, a za to, že im dávame piť vodu? A Mohamed odpovedá: za dobrodenie preukázané akémukoľvek zvieraťu prichádza odmena. Pán Buda je známy zvlášť svojim kázaním proti zabíjaniu zvierat. Ustanovil nenásilie ahimsu a vegetariánstvo ako základný krok na ceste k sebarealizácii a vyslovil dve zásady: neporážaj vola, ktorý orie tvoje pole, a neodávaj sa žravosti, ktorá vedie k zabíjaniu zvierat. Nenásilie ako etický základ pre vegetariánstvo zdôrazňujú tiež védske písma Indie. Mäso nikdy nejde získať bez ublíženia živým stvoreniam, stojí v Manu Samhite, starej indickej zbierke zákonov, preto nech sa človek vyhýba používaniu mäsa. V inej časti Manu Samhita upozorňuje, ak niekto dobre uváži ohavný pôvod mäsa a vykrmovanie a zabíjanie živých bytostí, nech celkom pojedanie mäsa zanechá. V Mahabhárate, epickej básni obsahujúcej 100 000 veršov, o ktorej sa hovorí, že je najdlhšou básňou na svete, sa vyskytuje mnoho pokynov proti zabíjaniu zvierat. Niektoré príklady. Ten, kto si praje udržovať mäso svojho tela pojedaním mäsa tiel iných bytostí, žije v utrpení, či už sa narodil v akomkoľvek životnom druhu. Kto môže byť krutejší a sebeckejší než ten, kto udržuje svoje telo pojedaním mäsa z tiel nevinných zvierat? Tí, ktorí túžia mať dobrú pamäť, krásu, dlhý život, pevné zdravie a telesnú, morálnu a duchovnú silu, by nemali jesť zvieratá. Každá živá bytosť má dušu. V Bhagavad Gíte Krišna popisuje dušu ako zdroj vedomia a ako aktívny princíp, ktorý oživuje hmotné telo každej živej bytosti. Podľa véd prechádza duša evolučným vývojom z tiel nižších životných druhov do vyšších, až dosiahne ľudského tela. Iba v ľudskej podobe potom duša môže obrátiť svoje vedomie k Bohu a v okamžiku smrti môže byť premiestnená naspäť do duchovného sveta. Šríla Prabhupáda vo svojich výkladoch ku Šrímad Bhagavatamu hovorí: všetky živé bytosti musia naplniť určitú dobu, po ktorú sú uväznené v určitom druhu hmotného tela. Musia završiť dobu vymedzenú k životu v príslušnom tele a až potom sa môžu povýšiť do iného tela. Zabíjanie zvierat alebo akejkoľvek inej živej bytosti iba zabraňuje tomuto procesu, lebo nezavršili dobu určenú pre uväznenie v určitom tele. Nikto by preto nemal zabíjať telá pre svoj zmyslový pôžitok, pretože tým sa zaplieta do hriešnej činnosti.
V krátkosti, zabitie zvieraťa prerušuje jeho evolúciu živočíšnymi druhmi a ten, kto zabíja, bude následne trpieť následkami za takéto hriešne jednanie. V Bhagavad Gíte 5.18 Krišna vysvetľuje, že duchovná dokonalosť začína vtedy, keď človek dokáže vidieť, že sú všetky živé bytosti rovnocenné. Vďaka správnemu poznaniu vidia múdri v účenom a pokornom brahmanovi, krave, slonovi, psovi a pojedačovi psov jedno a to isté. Krišna nás taktiež poučuje, aby sme prijali zásady duchovného vegetariánstva, keď hovorí: s láskou a oddanosťou mi ponúkni ovocie, kvet, lístok alebo vodu a ja to príjmem. Karma. Sanskritské slovo karma znamená čin, alebo presnejšie akékoľvek hmotné jednanie, ktoré prináša následok, pútajúci nás k hmotnému svetu. Aj keď je predstava karmy všeobecne spájaná s východnou filozofiou, taktiež mnoho ľudí na západe začína chápať, že karma je prírodným zákonom, podobne ako zákon gravitácie, a nejde sa mu vyhnúť. Za každú akciu existuje reakcia. Keď spôsobujeme bolesť a utrpenie iným živým tvorom, musíme podľa zákona karmy následne znášať bolesť a utrpenie ako individuálne, tak kolektívne. Zožneme, čo zasejeme, v tomto živote alebo v budúcom, pretože príroda má svoju vlastnú spravodlivosť. Zákonu karmy neunikne nikto okrem tých, ktorí porozumejú, ako funguje. Podľa zákonov karmy má mesiarstvo alebo stánok s údeninami viac čo činiť s hrozbou nukleárnej vojny ako Biely dom alebo Kreml. S hrôzou sa odvraciame od obrázkov nukleárnej vojny alebo koncentračných táborov, ale každý deň dovoľujeme rovnako desivé masakre na jatkách na celom svete. Keď ľudia jedia mäso, tvrdia, že oni zvieratá nezabíjajú. Ale keď toto mäso kupujú v obchode, platia vlastne niekoho iného, aby za nich zabil. Všetci, ktorí sú zapojení v tomto procese, si tak privolávajú následky karmy. Môže to byť snáď niečo iné ako pokrytectvo, demonštrovať za mier a potom ísť k stánku na párok alebo domov na grilovaný biftek. Je to rovnaká faloš, akú zavrhuje George Bernard Shaw. Nedeľu za nedeľou o svetlo snažne prosíme, aby nám kroky viedlo cestou, ktorou kráčame, až po krk už máme vojen, ďalej bojovať nechceme, pritom však mŕtvolu za mŕtvolou radi sa nacpeme. Ako hovorí Šríla Prabhupáda vo svojich výkladoch Bhagavad Gíty. Tí, ktorí zabíjajú zvieratá a spôsobujú im zbytočnú bolesť, ako napríklad ľudia na jatkách, budú rovnakým spôsobom zabití v budúcom živote a i v mnohých ďalších, ktoré prídu. To, že tieto reakcie za naše činy sú neúprosné, sa môžete dočítať viac aj v článku Umieranie a smrť podľa Véd. Trpíme za svoje skutky. V židovsko-kresťanských písmach sa jasne uvádza nezabiješ. Avšak aj náboženskí vodcovia, ktorí sa vyhovárajú všetkými možnými spôsobmi, sa odávajú zabíjaniu zvierat a pritom sa snažia vyzerať ako svätí ľudia. Táto fraška a pretvárka spôsobuje v ľudskej spoločnosti ohromné katastrofy, ako napríklad veľké vojny, keď veľa ľudí ide na bojové pole a zabíjajú jeden druhého. V minulom storočí objavili atómovú bombu, ktorá jednoducho čaká na použitie k hromadnému ničeniu. Takéto sú účinky karmy. Tí, ktorí chápu zákony karmy, vedia, že mier neprinesú zmluvy a mierové pochody, ale vzdelávacia kampaň o dôsledkoch vraždenia nevinných zvierat aj nenarodených detí. Iba to môže postupne zabrániť nárastu zlej karmy. Na vyriešenie svetových problémov je potreba ľudí s čistým vedomím, ktorí vidia, že pravý problém je duchovný. Hriešní ľudia budú vždy existovať, avšak nemali by zastávať pozície vládcov. Na individuálnej karmickej úrovni je zas faktom, že osoby, ktoré zneužijú vzácne ľudské zrodenie na činnosti, ktoré sú zvieracieho charakteru, ako iba sex, jedenie, spánok a obranu a nezaujímajú sa o vyššie transcendentálne vedomie, budú v ďalšom živote nútení prijatý tomu príslušný druh tela. V hmotnom svete prenáša živá bytosť svoje rôzne poňatia života z jedného tela do druhého, podobne ako vietor prenáša vône. Takto prijíma jeden druh tela a znovu ho opúšťa, aby prijala ďalší. Živá bytosť tak získava nové hrubé telo s určitým druhom uší, očí, jazyka, nosu a hmatu, centrom ktorých je myseľ. Takto sa odáva určitému druhu zmyslových predmetov. Bhagavad Gita 15.8 a 15.9. Minimalizovanie násilia.
Jednou z najbežnejších námietok odsudzujúcich vegetariánstvo je to, že aj vegetarián musí zabíjať rastliny, čo je tiež násilie. Ako odpoveď sa dá poznamenať, že vegetariánske jedlá ako zrelé ovocie a mnohé zeleniny, oriešky, obilniny a mlieko nevyžadujú žiadne zabíjanie. Avšak i v prípadoch, kedy sa rastline odoberie život, je spôsobená bolesť mnohokrát menšia ako pri zabití zvieraťa. A už vôbec ju nejde porovnávať s utrpením zvierat, ktoré sú po celý svoj život chované na porážku. Rastliny majú omnoho menej vyvinuté vedomie a stoja vo vývojovom rebríčku omnoho nižšie. Je pravda, že vegetariáni musia zabíjať nejaké rastliny, čo je tiež násilie, ale niečo jesť musia a védy hovoria, jedna živá bytosť je potravou pre inú v zápase o prežitie. Takže problém nie je v tom, ako zabrániť všetkému zabíjaniu, čo je nemožné, ale ako pri zaisťovaní potrebnej výživy tela spôsobovať iným tvorom čo najmenšie utrpenie. Zabíjanie akéhokoľvek života, dokonca aj rastlín, je zaiste hriešne, ale Krišna vo védach vysvetľuje, že keď mu jedlo s láskou obetujeme, nevytvoríme si tým žiadne karmické reakcie. Jedenie jedla, ktoré bolo najprv obetované Pánovi, je niečo ako vojakovo zabíjanie v čase vojny. Keď dá veliteľ vo vojne niekomu rozkaz, aby zaútočil, poslušný vojak, ktorý zabije nepriateľa, dostane medailu. Keď však rovnaký vojak zabije niekoho z vlastnej vôle v dobe mieru, bude potrestaný. Podobne, ak prijímame iba prasádam, karmicky obetované jedlo, tak sa nedopúšťame žiadneho hriechu. Toto je potvrdené v Bhagavad Gīte 3.13, oddaní Pána sú oprostení od všetkých hriechov, pretože jedia potravu, ktorá bola najprv obetovaná. Avšak tí, ktorí pripravujú jedlo pre svoj zmyslový pôžitok, jedia zaiste iba hriech. Vegetariánstvo je teda iba začiatkom. Alibizmus vrahov zvierat je teda nezmyselný. Snažia sa dokázať, že keď nejaké minimálne násilie je na prežitie nutné, tak to je dôvod, prečo násilie môžeme maximalizovať. To je logika za ich argumentom, že vegetariáni by mali jesť len kamene. Nedokážu si priznať, že sú iba rozmaznaní otroci vlastných jazykov a žalúdkov.